Čaute feláci, s vás môj felás. Sme tu pri prvej časti hry Sanitarium, to je Maroses. A dúfam, že teraz už ide zvuk, lebo vlastne túto prvú časť som teraz na druhýkrát. Toto prosím to vypnúť. Takže nebudeme sa teraz zapodievať hlúpostiami, pôjdeme dopredu. Nebudem sa rozprávať tu s týmto človekom ani s týmto, lebo nič normálne mi nepovedia. Musím zobrať uterák, ručník, zebrho tam, Pozrieme na Angelitu, rozsvieti sa samozrejme. No, toto je dosť stará hra z roku, a nie z ktorého. Neviem z ktorého, toto je vláznik, to tam spadne. Hey, who are you? To je skvelé, a ty? My God! My God! Tento musí byť skrčený, lebo mu strašne vadí cukot, ktorý počuje vo svojej hlave. No. Poďme sem a toto je vysokonapäťový kábel. Takže musíme ručníček a like Far Cry style. Však ja to hneď vyriešim, ja starý hacker. No. Ja to vidím dosť tak zle, ale v nahrávke by to malo potom vyzerať dobre. Lebo ja to vidím akoby v 32-bitovej celej verzii, ešte čo veľa kedy boli Windows 95, tak asi takto vidím. No teraz to... Slyšíte mě? To jsem já, doktor Morgan. Vaše halucinace vás... Moje tvář je ovlázaná. Kdo to jsem? Blablabla. No tu samozřejmě počítač to nezvládol potom na sklad informácií. Je to ještě stará 486, ktorý si aspoň môj ročník a vyššie, tak si viete. Tak prosím. Je zvuk. Vlastne tu sa nedosiahne nič také. Stále nevieme, kto sme. Tu si zapísame dvierka. Hľadací panel. Papieriky. Vedel to, že to by bolo ideálne, ale nevie. Co s tým musíme vysporiadať. Vieme to hovoriť napríklad. Uh-oh. Yes! Nope. Damn! Interesting. My God! My God! My God, a podobné veci proste vieme sa to rozprávať veľmi pekne. Takže teraz toho prejdem asi aj viac, ako by som chcel v minulej časti, teda v časti, ktorú nevydám, pretože bola bez zvuku. Absolútne žiadna audiostopa tam nebola. Aký som zachlietnutý, to mi musíte prepáčiť. Neviem, či som to už spomínal, ale dneska ma zasponzoroval obchodný dom Tesco. Tým, že mi dal kapy ovocné džusy jablkové za 30 centov kus. Ale v podstate to nebol sponzorík, ale som vychytal dobrú akciu. Takže treba vychytávať akcie. A toto je úplne, že push scéna, to normálne, že koniec sveta.
deti mi povedia, ti do faka, hajzle. Ty hňupe, ale nie sú dobré hnusné, tie decká. Rozjebané celé. No. Vlastne s tými deckami sme sa už rozprávali. To je dobrá lesná limonáda, akurát. Radiesky a tam sú ďalšie ľudia. Čo to je, decko? Alebo dostojí? To sú deti. Tiež by mal čo veľmi pekne povedia. Nedávna smrť Teotra sa celým svetom experti si nedokážu toto úmrtí vysvetliť všichni sú zaskočení a tak sa ptám, môže nám vôbec niekto vynahradit smrť dítěte? Feel dizzy. Tak sa vygrckajú. Ježiš, toto je dobrý, ani. Čože? How am I supposed to get there? No by si ho ujebaček, je to veľké. Vyzerá koní. Čo je? Tvár to chlapca. Fuj. Jak se jmenuješ, chlapče? Markus, to je ja. Markus Williams. A je ty. Tu sme z koho? Lebo ja neviem, ako sa volám. Ja nemohu si spomenúť. Tak to je zle, nesmím umoriť cudzinci. Adi do faka. No a zistili sme, keď som to hral prvýkrát, tu čo je, mohlo by si to šiknúť. A čo je to páčidlo? Dobre, ber to. To tiež vyzerá. Nič to nie. No dobre. Ja si pôjdem vylomiť dvere nejaké. Čo robíš? Som to neviem tlakol. Čo príliš ďaleko? Ja by som zabil s tým páčidlom. Ale to si nemášam. Čo skúsim sem. Yeah. Nic mŕtvá, to je ale odporné smrad. A ty tiež za nemáš podľa mňa. No, ideme tuto. Za týmto škaredým chlapcom súdnikom. That's not right. Čiže nepôjde. Tak si dobre šipko. Niečo nekážeš. A to akorát teraz som si všimol, že ten dom je celý obrasený nejakými koreňmi. Pekné. Pekné na tú jebu s týmto. I can't do that. Prečo ich nemôžeš ujebať? Tak som ich ujebal. Môžem tam ísť. I can't use that. No, I don't think. Dobre, schovaj si páčidlo. Ale by sa mi, že absolútne inteligentne sa hýbe. To je tiež veľmi pekné. Blokované. Dobre. I like it. Čo si tam našiel? Čo? Zúdr? To čo je? Preskočíme pár stranek, dneska byl špatný deň. Pomodli sa. Nič, nehoda. Táto říká, že mňa nehodil, Bůh si vzal k sobie. Takže asi mi zomrela máma. Dobre, ideme preč, ideme do stodoly. Tak sa tam dostaneme cez ten koreň. Ale myslím, že nie. Kolem stodoly je príliš hustá réva. How am I supposed to get there? No, však ja myslím, že každý normálny človek, ktorý nás trošku rozumu by to preskočil, ale tak musíme to tak brať, že je to stará hra. Je to stará hra, deti sa tu hrajú s tým nečistým. Vypadajú šťastne, však majú zmutované ksichty. Dobre, si sledí, áno. Ja sa začínam mutovať. Zmutované deti. Do tohto domčeka. Počujem more. Ten na chvíľku vypadá
Čo, jak sa menuješ, chlapče? Timothy, Otto, ale říkaj mi Timmy, všichni deti mi číkajú Timmy. Prečo by som sa s tebou mal rozprávať? Ježiš. Ja tam nič nepočujem. Ale neviem, čo to má znamenať. Nikto tu nemôže sa rozprávať s cizincami a ich matka všetkých je niekde proste nejaká vyššia mocnosť, alebo aspoň tak som to nejak pochopil. A všetkých tu vypadá to, tak to vypadá, že tudy to nejde. Tu sú nejaké dosky. Takže ideme na to. Ešte to pískanie do toho, to je pekné. Dobre to vystavené, zobalo. To čo, onku, tak to sú mŕtvolky. Níci tela, tohle sú stracení rodiče. Jestli sa deti zeptám, príjmu možná. Dobre, skúsiť ešte ďalej. Prehľadať toto nejaká nemáš škodu. Áno, dobre, že ide o to. Dobre, idem vám sa spýtať detí a tým vlastne končím túto epizódku. Idem sa spýtať toto dievčatko, ktoré sa to pomína. Tá holčička má drevené no... Čo? Kto si? Megan Johnson, ale všichni říkají back leg, všichni tak říkají. Tak to ne, tak to ti ja říkať nebudu. Ďakujú, pane, ste moc hodní, jak sa menujete? Aha, máme spriateľenú dušu. To sa nechováme veľmi pekne. Menujem sa Max, šílený Max. To je pekné meno, hej, vidíš, že nesieš cizinec. Takže ja som si vymyslel meno, ale aby som... Aha, nevidel som tady žiadne dospelé. Kto sú tvoji rečima? Kto sú všetky dospelí? Ale proč? Matka říká, že všichni dospelí kromě ní sú špatní a nemáme s nimi mluvit. Dospelí sú špatní? Tomu nerozumím, proč tvoje matka tolik nedôveruje všem dospelým. Co to ale znamená? Už som ti to řekla dosť. Ešte skúsime, kde? Rope? Kde to sme? Co je to za mesto? Náš domov, chlupáku. Dobre, ešte Roma. Koľkám, že rado skáčeš Křešuho domu, prosím, nebojte to. Dobre, už ma nezaujímaš. Keď to sa mnou nechceš rozprávať, tak ja sa s tebou nebavím. Čujte. Ešte sa skúsim spýtať týchto jednotlivých. Skvelé z Protexe. Čo? Hej, chlapče, jak sa menuješ? Blablabla. Toto Max. Čo je Max? Menuj sa Max. Dobre. Dobre, ľudkovia moji, končíme túto epizódku, epizódu číslo 1. Dúfam, že sa vám to páčilo, že budeme pokračovať v ďalšej časti tejto hry. Čaute priatelia moji, zdrastujte a se vás moji felas.